Tak trošku nerovný začiatok a mali sme dobrý vstup do zápasu. Viedli sme 2-0, žiaľ tento stav sme neodržali. Potom opäť sme odskočili na 3 góly a nemalo by sa nám stávať, že by sme takto strácali takéto vedenie. A je dobré, že sme dali góly záver a udržali sme ten výsledok. Tak my máme celý jediný postupy, takže v prvom kole my nepozeráme nejak ďaleko, máme ďalší zápas pred sebou v Rige a my sa koncentrujeme vyslovene na tento najbližší zápas. Takže nejak dopredu sa pozerať, na koľko zápasov sa bude hrať, to nemá cenu, musíme vyhrať. Čo sa týka klubu, veľmi dobre, ja si myslím, že ten cieľ sme splnili a to druhé miesto v celkovej východnej konferencii je, ja si myslím, že dobré a dobrá východisková pozícia. Z individuálneho hľadiska nemôže byť spokojný, mal som hneď na začiatku sezóny zranenie, čo ma trošku prebrzdilo a prakticky po sezóny som musel prakticky odznova pripravovať, takže z toho pohľadu to bolo ťažko pre mňa, ale hovorím tu sa jedná o mústvo ako Dynamo a ja si myslím, z toho pohľadu si vedieme celkom dobre. Tak v Moskve som už dlhú dobu a celkovo v Rusku skoro 10 rokov, takže ja som si to zvykol a na Moskvu zatiaľ nemôžem dopustiť. Samozrejme, очень хорошо.